Ale ja som hľadala nejakú takú, že aby som to nejako odľahčila, alebo nádej v tom celom. Možno by tí voliči len chceli to, aby lepšie rozumeli tým svojim lídrom, lebo priznám sa vám, ja som nedávno pozerala jednu tlačovku s našim pánom premiérom. Veľký problém som mala rozumieť. A zacitujem, sústreďte sa, áno. Menšinová vláda je menšinová. To znamená, že má v parlamente menšinu. Zatiaľ celý dobre. Čas hovoríme, a preto som prekvapený, že to niekoho prekvapuje, že menšinová vláda dnes nemala v parlamente väčšinu. Som prekvapený, že to niekoho prekvapuje. Nás to neprekvapuje. To, prepáčte, ak ste sa zorientovali, to ma prekvapuje. Eňa, ale ja ešte musím dodať, lebo už má aj novší. Má novší? Teraz sa, lebo chceli zastropovať tie ceny energie a on povedal, že občania budú celý rok platiť tú istú cenu z hľadiska plynu aj z hľadiska elektriny tak, ako aj teraz, ale v inej výške. To je, vidíš? Uznaj. No. Ale môže byť tam pes zakopaný, že im celkom nerozumieme. Ja si myslím, že pán Heger tu na budúce bude medzi nami sedieť, a, lebo takéto vtipné veci. Počúvajte, možno to není vina Andreja Danka, že rozprával takto ako človek človeku. Že možno to ide s tou politikou, že tým ľuďom sa niečo stane. Možno tam chytajú nejaký vírus v tej národnej rade. Že je to chytľavé? Neviem. Že je nejakého to chytľavé? Mozgožeru tá chytľavé. No ak je to chytľavé, nech sem Heger nechodí. Ja len som počul, keď bola nedávno tá manifestácia pred prezidentským palácom, som išiel okolo autom a práve bol Andrej Danko na pódiu a hovoril, že možno ja sa tu a tam pomýlim, ale som hrdý.